spevníme brúško, zadok, trošku podsadíme pánvu. Nevystrčiť, práve že podsadiť. Pevné sú tie ruky, ťahajú sa a poď na špičky hore a chvíľočku držíme na tých špičkách. No, musíme sa udržať. A pomalinky položíme a ruky dole. A znovu si naprav päty. Nie špičky, to sú päty. Ukážem ti ja. Ty keď padáš, u mňa vidíš tak, mi padneš tak. A ja ich potrebujem, aby si ich mal pekne rovno. Nevidíme sa v tom zrkadle? Teraz sú rovno. Tak, a teraz poď znovu na špičky. No, hore pekne na špičky a skús sa udržať. No, skús sa tam udržať chvíľočku. A pomalinky zase späť položiť. Položiť, ručky dole, oddychni si. No, a musíme to natrénovať. No, aspoň 5 krát, to nie je to cvičenie nebude. Ja viem, že si možno čakal z výskoky, poskoky, parkour, ale najprv sa naučíme stáť. Dobre, vždycky sa postav, chvíľočku tam svaly na lítkach pracujú, držíme celým telom a pomaličky položíme úľon. Raz, dva, tri, skúsime, hlava je rovno, pozeráme, musíme byť pevní, položiť ešte jedenkrát. Pekne držíme rovno a položíme. Dobre, znovu z boku, ruky znovu dáme hore a mierne len pokrčíme prednú nohu. Tak, stačí, päty neodlepujeme. Toto by si mal možno cítiť, že ťahá. Ale zostaň mi tam. A nepadáme, zostaň tam. Iba pokrč a chvíľočku tam zostaneme, hej? Udržíme sa. Ťahá toto, alebo neťahá, Viktor? Trošku, dobre. A vrátime tú nohu naspäť. Napravíme si ju, zase ideš. Tak, drž si pekne tie koleničky. Znovu, stále tá pravá noha ide dopredu. Len teraz pracujeme s tou pravou nohou. Tak, trošku vystri tú petu. Tak, a vráť naspäť. No, ešte aspoň dvakrát, poď. Pekne stojíme. Toto je vystretá, nie, iba vystreté koleno, nič viac. Tak, skús sa udržať a vráť naspäť. Vykroč. No, ručky hore. Chvíľočku držíme. Ako táto noha? Ťahá, neťahá? Ale ťahá. No, a ideme naspäť. Ešte. Pekne napravo, znovu. Tá istá ľavá, znovu. Vykročíš s touto nožkou. Stále opakujeme to isté. Moc ďaleko si dal nožku, poďte trošičku bližšie. Ešte aspoň dvakrát vykroč s tou nohou. Tak, len moc podáš dopredu. Len to telo máš mať vystreté. Hej? Ty iba tu jemne tú nohu vpredu pokrčíš. A späť vrátiš. Ešte jedenkrát. Tak, a späť. Dobre, dlane si daj pekne hore, aby si mal tú jednu nožku, pokrčíme, túto pokrčíme, túto necháme vystretú, prepneme špičku, ťaháme a zdvihneš nohu hore. Tú vystretú zdvihneme hore. Dobre, takže toto je naša maximálna poloha, tak to držíš, pravdepodobne to už ťahá, keďže ti to vyššie nejde. A pomalinky späť, no a poď aspoň 5 krát. Poď, ťahaj si tú nohu, skús ju udržať, už vyššie neťahaj. A tak by bola rovno, už nezdvíhame pánvu, pánva zostáva dole. A späť, no poď. Dýchaj si, ťahaj. A späť. No ešte aspoň dvakrát. Tak. A naspäť. Ešte raz. A späť. Dobre, s touto hore. Tak, no už to asi ťahá, že? A naspäť. No poď. Prepnúť a naspäť. Ešte. No a poď, ešte dvakrát. Kolenom. Ešte nic s ním nerob, len si ho drž. Nadýchni sa a vydýchni, pritiahni.
Toto trošku naťahujeme. Tak, iba trošku, tak si to jemne nádych. Nemusíš tam dlho, tedy výdychom. Znovu nádych povolíš a výdych pritiahneš. Poď, znovu nádych a výdych pritiahni. Ešte raz nádych a teraz budeš ťahať k opačnému ramenu. To koleno sa skúsiš, výdych. Koľko ti ide? Teraz ťahá z tohto boku. Čo triesle, nebolia? Moc nie. Výdych. A boleli? Ešte raz nádych a poď výdych, pritiahni. Vymeníme. A výdych pritiahneme. A znovu nádych a výdych. Ešte raz nádych, výdych. Teraz ťaháme k opačnému ramenu. Nádych, výdych. Toto. Bolia niečo, ťaha niečo, táto je vystretá. Znovu a výdych. Dá sa? Či boli niečo? Či ťaha? Ťaha tuto. Ťah je dobrý, ťah je dobrý, hej. Ale keby niečo veľmi, veľmi bolelo, alebo nejaká bolesť, tak mi povie, hej, tak ten cvik trošku tuto boli. Tie triesle. Dobre. Povolíme, tak si to. Teraz zase zober si nohu a vytoč si ju takto. Nie. Spredu si chuť. Jednoducho spredu. Nádych a výdychom priťahuj. Táto je vystretá. Toto by si mal cítiť, že ťaha. Znovu a výdych. Ramienka sú pekne položené. A ideme znovu nádych a výdych pritiahneš. Ešte raz. A výdych. Dobre, vymeníme. No poď druhá. Tak, nádych a výdych zase ťaháme. Táto je vystretá. Táto je horšia noha? Kvôli tým trieslam? Vidieť, že ti ide trošku horšie. Dá sa? Či už cítiť veľmi tieto? Dobre, a tlačí to, jak ty uznáš. Ja ťa netlačím, ja ťa len korigujem, hej. Ešte raz. Výdych. Dobre, pokrčíme jednu, pokrčíme aj druhú. Prehodíme si. Ešte raz. Táto zostane pokrčená. Túto si prehodíme. Túto máš sem ruku a túto dáš pod koleno ruku. Túto nohu si budeš zdvihnúť. Túto ťaháš k sebe a túto budeš ťahať od seba, ale pekne si ju drž. Daj si ju pod, tu ťaháš k sebe a túto odťahuješ. Toto by si mal cítiť, že ťahá. No a uvoľníš a poď aspoň sám 3-4 krát. Tak a späť. No znovu. Ale trošku sa tu uvoľní. Späť, ešte raz. Dobre, vymeníme si tie nohy. Tak. Dobre, túto si daj sem, túto si daj sem. Túto nožku si budeš priťahovať a tým pádom túto si budeš odtlačať, aby sme toto tu natiahli. Vždycky natiahneš a zase povolníš a pár minút znovu. Tak. A uvoľniť. Ešte raz. A povoliť. Dobre. Uvoľníme. Otoď sa na brúško. Dobre, zdvihni pravú ruku a ľavú nohu do kríža. Vystretú pekne. Môžeš nadvihnúť trošku aj hlavku. Nezakláňaš, len ju nadvihneš. A povoliť. Oddychneme. A druhá. Dvojca. A späť. Znovu. A naspäť. Tak. A späť polož. Polož, oddychni si. Znovu. Necvičíme aj chrbátik. Trošku. A späť. No poď. A späť. Ešte raz každá. Späť. Ešte raz druhá. Dobre. Naspäť. Trošku prejdem. Zdvihneš ruku a ťaháš ju. Ťaha trošku ten bok? Dobre. A skôr tá ruka. Tá ruka, túto, že pod pazuchou? Tak nejak. Dobre, uvidíme, čo druhá. Poď, opri si hlavu o druhu a ťahaj. Neprechlápame sa, Viktor. Ťahaj. Čo toto? Tiež toto viac? Dobre. Super, ešte raz skúsime. Poď ešte raz. Tých cvikov doma môžete opakovať 5-6 krát, hej? A späť. A druhá. Dobre, dáme ruky pod čelo.
čelo oprieme o ruky, dáme nohy od seba. Tak, zdvihneme vystretú nohu hore. Tak, prenesieme, ťukneme a oblúčikom vrátime späť. Ide druhá noha. Tak, a späť. Nemusíme až tak vysoko, toto je na zemi, hej, toto je uvoľnené. Poď, skús. Cítiš to asi aj v tomto, ale nekrčíme to koleno, ideme od bedra. Poď. No ešte raz. No, poď, ťažká noha. A späť. Ešte raz druhá. Dobre, super. Otočíme sa, sadneme si k sebe, kolienka dole. A len ruky vystrieme hore. My sa vystrieme také, tak, to je ono, pozeráme pred seba, také L-ko, toto asi trošku ťaha a uvoľníme, povolíme. Super, poď ešte aspoň 3-krát. No ale kolienka dole, pekne uvoľni. Ťahaj si k sebe a povol. No ešte, poď. Super. A uvoľníme. Ešte jedenkrát. A povolíme. Dobre. Daj si ruky na stehna. Teraz zase ideme na nožky posilovať. Zdvihni si raz jednu nožku, raz druhú. No. Áno, tak. Len buď vystretý pri tom. Stačí trošičku a späť. Cítiš asi tieto svaly. Či? Čo cítiš? Svaly kvadricepsu. Tak, poď. Vystretí sme. Ešte raz každá. Tak, no a ešte raz druhá. Dobre, zase si dáme nohy od seba, trošku zase ponaťahujeme. Špičky ťaháš. Do diaľky sa ťaháš. Výdychom. Hlava sa schová. Hlava dole. Výdych a teraz sa hore nadýchneš, vystri sa, kolena tlačíš dole, dole, dole a znovu nádych a s výdychom poď do diaľky. Tak, kolena dole tlač a znovu hore nádych a s výdychom poď. No ešte raz a s výdychom. Dobre, ešte si láškaj, ešte dáme jeden cvik. Pokrč si kolienka hore, pokrč jednu aj druhú nohu. Tak, pravý úhol, skúsi udržať, sú to tvoje nohy. Drž si, hej. Teraz si opri špičku a vystri tú nohu hore. Takto? Opri ju, vystri. Aha. No, tak poď, toto budeš cítiť. Ťahá to brúško, budeš cítiť. Pokrč, vymeň. No poď, vystrieme, skúšame. Poď. Zaberú tie svaly, super. Znovu. Tak, a späť, ešte raz druhá. Tak, a naspäť a uvoľníme. Dobre, máme týchto pár cvikov, a teraz